Wolfiak Slovakia priniesli v roku 2014 na slovenský trh vysoko kvalitné švajčiarske centrálne vysavače. Dnes sú jedným z lídrov tohto segmentu so stovkami inštalácií. Spoločnosť Profivac Slovakia je výhradným dovozcom centrálnych vysavačov švajčiarskej značky Profivac na Slovensku. Systém centrálneho vysávania je vďaka zabudovaniu do stien domácnosti perfektný v tom, že hajcu stačí zapojiť do vysávacej zásuvky v stene, vysávač tak neťaháte za sebou. Samostatný vysávač a filter je umiestnený mimo obytných miestností. Hlavnou výhodou centrálneho vysávača je, že vzduch nasatý centrálnym vysávačom sa v porovnaní s klasickým vysávačom nevracia naspäť do interiéru, ale je vyfukovaný von z domu. Centrálnym vysávačom teda odstraníte špinu, prach a roztočenie na 100%, čo určite ocenia napríklad alergici. Z našej skúsenosti nie je úplne bežné, že klienti zo segmentov ako stavebníctvo alebo bývanie majú nejakú extra veľkú dôveru v silu online marketingu. Dušan Jakubička a jeho spolupracovníci z Profivacu sú výnimkou. V Basta Digital sme našli partnera, ktorý nás od roku 2015 posúval vďaka priemyselnej online marketingovej stratégii stále viac pred oči ľudí, ktorí majú záujem o centrálny vysávač. Pre Profivac sme v spolupráci s nemeckou web developerskou firmou IMS lokalizovali švajčiarsky web. Pomocou reklamy v Google Ads a optimalizácie pre vyhľadávače sme zabezpečili, že ktokoľvek hľada centrálne vysávanie a súvisace témy narazí aj na Profivac. Dopyt po centrálnom vysávaní na Slovensku rástol. Takisto aj konkurenti Profivacu začali časom viac využívať online marketing pre svoju propagáciu. To znamenalo, že náklady na reklamu stále rástli a dnes predstavujú 10 000 eur ročne. Vďaka transparentnému meraniu na našom webe vieme, koľko ľudí nám odoslalo formulár, stiahlo si technický list či kontaktovalo nás telefonicky. Takže vieme, že online marketingové aktivity sa nám vyplácajú. Profivac každým rokom rastie, v roku 2018 sme dosiahli medziročný rast predaja vo výške 60%.